Deň je úplne úžasne vydarený. Dneska je 1. augusta, sobota, okolo 3:45 a ja idem teraz smerom na Ostredok. Na Ostredok idem, to som už dávno nebol na Ostredku. Vidno tam krásne toto. Martin, normálne úžasne. Tú turčiansku stranu vidno krásne s tými bralami. A idem teraz takto pekne dopredu. Na Ostredok sa prejdem, tam som už dávno nebol, bože, tam som už bol pred 14 rokmi. Joj, to už je dávno. Pred 14 rokmi som bol na Ostredku. A tuto je veľmi pekne. Mimoriadne pekne. Radosť pozerať to. Keď človek ide senka po tejto hôlnatej časti do Veľkej Fatry. Veľká Fatra patrí medzi najkrajšie horstvá vôbec na Slovensku. Ale nie na Slovensku, vôbec v Európe by som povedal. Rovno poviem, nebojím sa tak povedať. Medzi najkrajšie horstvá v Európe, doslova. Nie len na Slovensku. No, krásne. Takto sa prejdeme teraz na hôlnatej časti. Tam máme Martin, tam vidno ešte aj komín. No super, pozri sa. Tam Martine komín, úplne podrobne, mesto jak vyšité, ešte s tým bralom, no paráda. Tak ideme ďalej trošku. Tamto máme Prašivú a tam v diaľke prebleskujú Vysoké Tatry, doslova. A my ideme takto ďalej teraz. Krásne pohorie. Čo dodať? Už sa vzdialujeme od tohoto. A ideme senka. Takto sa prejdeme krásne. Taká na Ostredok, to je fajn. Na Ostredok to nie je nič také hrozné. To sa dá prejsť. Paráda.